som na Zochovej chate, teda na Pieskoch, a prišiel som sa tejto pani opýtať na pár vecí. Takže mohli by ste mi prosím vás povedať, jak sa voláte, kedy ste sa narodili a kde ste sa narodili? Čo mám hovoriť? Áno. No, Mária Jurišová, narodená 4. novembra 1923 v Modrá Piesku. Čiže tu. Tu? No, a z koľkých ste boli súrodencov? Koľko ste mali súrodencov? 9, nás bolo 10. 10. Živých, jeden zomrel maličký. No dobré, aby ste si ich pamätali, že keby ste ich mali teraz povyprávať všetkých od najstaršieho po najmladšieho? No tak ešte snad áno. No skúste. Margita. Margita bola najstaršia. Potom ja, Mária. Áno. Potom je Karolina, Jan, Vincent a ten, čo zomrel, to bol Aladar. Potom František, Ladislav, William a Alexander. Takže to boli vaši súrodenci. Súrodenci. A povedali by ste mi niečo aj o svojich rodičov, jak sa volal otec, mama? Otec bol František, Juriš, mama bola Alžbeta Čermáková. Rodená Čermáková. Áno, Jurišová rodená Čermáková. Takže oni bývali tu a oni boli huncokári, áno? Áno, áno. A kde bývali, alebo kde ste bývali? Alebo tí vaši rodičia, kde bývali? Otec ten sa narodil v Neštichu, v Juri. A mama tá sa v Cajdanských narodila. A čo ja tu mali nejaký, akože, prečo bývali tu, keď jeden bol z Nšticha Jurského a druhý bol... No to oni tam bývali, otec sa narodil a dedo sa potom presťahoval. Takže oni tu bývali vlastne, keď sa zebrali u svojich rodičov, áno? V rodičovskom dome. No oni, áno, tak to je služebném. Tam to bolo horácké. Áno, no, ja chápem, ako... No. Ale s rodičmi bývali. No, ale oni ešte neboli spolu, lebo oni došli potom do Cajlánskych, aj dedo teda býval potom aj tu 25 rokov na Kamenných Vrátach, neviem, či to víte, kde to je. To je nad Modru. Nie, nad Rybníčkom, na Cajlu. Jaj, vím, áno. Áno, vím. Kamenné Vráta. A tam on býval, až on dedo bol starý, už bezhľadný. Náš otec ho zobral už potom k sebe, túto na Piesok. Dobre, a na Piesku on si tu postavil dom? Ne. Ja v tom služobnom bývali? To bolo všetko služobné, to nebolo vlastnicu, nikto nemal. Áno. Vtedy. Áno. Takže... A on si ho zebral k sebe. Na dochovanie. Áno, a to sme bývali už oni túto za pánským domem. Tak ale to je odtiaľto koľko, ale jak je to ďaleko? Že pánsky dom je odtiaľto ďaleko? Nie. No podľa toho, čo hovoríte, že ďaleko, lebo nedaleko, lebo my sme tam Kamenné Vráta boli ďaleko, ale oni, čo sa preťahovali k otcovi, to není tak ďaleko. No, pánsky dom, to je dosť ďaleko, ako na moje pomery, áno. No. Bola to samota v Vádzmenej. No, to bolo kedy to bola ako horárna. No a koľko tam bolo domov? Tam? To sme my tam boli, a potom Kerny tam boli, ako tam boli dve rodiny, potom bol Odler, aj Peškov, a to ako taký, to bol služebný vid. Tež drevorubači. Ten pánsky dom, to bola horárna. Ja viem, ale to všetko, tí rodiny, to boli drevorubacké rodiny, huncokárske, áno? Áno, čak aj ten pánsky dom, potom tam došli drevorubači, Kerny. No to už boli drevorubači. Tak hovoríte, že ste sa narodili, vaša sestra je najstaršia, a tá sa narodila v ktorom roku? Kedy sa vydala, Margit,
sa narodila? 31. Narodila? Áno. Ja je 31. marca 1922. Takže o rok starša. Áno. Čiže vy ste presne v novembri 23, ako napríklad bol môj otec. Jožko Švantnerov sa tiež narodil 16. novembra 23. Tež. Áno. No, takže ste takí rovesníci. No. Mohli by ste mi povedať, že ešte, čo ste tu poznali, aké ďalšie také samoty, tak tuto na okolí, kam ste chodievali, alebo čo? Ne, to tu bola taká malá oblasť, tá osada. No, ja viem, že tuto bola osada, ale treba akože, napríklad hentam smerom k Červenému kamenu, áno, treba ste chodili niekde, že na tí iné, že napríklad, že na Tanírkárovu, alebo na Vyvieračku, alebo do Kobylého, alebo... To len tak, príležitostné. Čiže vy ste tuto boli na malom priestore, relatívne malom priestore, vácero takých rodín. Áno. A to tvorilo takú akoby osadu. Áno. Takú huncokársku, Áno. nemeckú. Lebo to robiť nemuseli tam, to bolo potom častovské alebo grófske. To nepatrilo ako my sme patrili ako pod mesto Modra. Áno, ja viem. A tak to bolo potom nejako Palfiovské Áno, záhory. to už bolo cudze. Lebo to bolo z obidvoch strán, Karpát, aj z tejto častovskej strany, Červenokamenskej, ale aj na druhej strane, áno, Kuchyna a tak ďalej, áno, tam tež boli. A z tej strany tam Čiže vy ste boli... Pezinek, ne? Čiže áno, to boli zase, ale to patrilo tež Palfiovcom, lebo tam boli zase Pezínska vetva Palfiovcov. No, ale to je jedno. No. Takže, keď ste sa narodili ako druhé dieťa v rodine, tak jak sa vám ľúbila vaša mladosť? No. Jak sa vám, keď ste boli taká malička, si spomínate na niečo také? Ja neviem. Mama hovorila, že som bola trochu najpevnejšia. Že som bola taká baculatá. Taká najsilnejšia. Taká bacu pri sebe a čo ja viem, no tak pár rokov prešli a začalo sa chodiť do školy a No ale keď ste boli ešte taká malička, akože jak ste sa hrávali, treba, ak ste boli... Medzi sebou, tak to. Ale jaké hry, čo ste mali, aké hračky, alebo... Jednoduché. Čo je to jednoduché? Čo sa našlo, tak aj s hračkami, len také bariaké. Tam sa varilo maličky šporáči z kamena, oloviny, také. Čiže vás menej, čo ste si porobili? No tak, hrali sme sa, to bolo za domem a potom načali nás chodili pozerať, či aby sme niečo nevyvedli, nevíte, jak to je. No jasné. No a... Sára Patilia z Sude, odleri k nám chodili, tí susedy, tí mali tiež takých rovesníkov, jak sme my boli, tak sme sa schádzali. To bolo ešte pred školou, áno? Áno. A vy ste rozprávali jakou rečou doma? Šváčbach. Ne, však... Nemecky ste rozprávali? To bola, keď je väčšinou nemčina, ale už sa to začalo míšať, víte, ze slovensky. No ja viem, len ja sa pýtam konkrétne na vás, že vy ste sa ako deti napríklad s rodičmi rozprávali, keď ste boli také maličké, ak ste sa tam hrávali okolo domu, pri šporáčiku, vy ste rozprávali ako? Nemecky? No tak oni rodiče trochu vás vyprávali nemecky, ale už to bolo v tom prelome, že už aj slovenčina ich ja viem, ja to chápem, len ja sa vás preto pýtam, lebo ja viem o tom, že až v 21. roku, teda rok ešte pred narodením tejto vašej staršej sestry, bola uzákonená povinná školská dochádzka, takže sa muselo chodiť do slovenských škôl. Ale predtým, 21. rokom, tu bol ako nemecký učiteľ, ktorý chodil učiť deti takto po tých samotách. Áno. A preto sa vás pýtam, že ak vy ste na tom boli, lebo už podľa toho, čo mi hovoríte, tak tí vaši rodičia boli zvyknutí medzi sebou rozprávať nemecky. No. Takže vy ste ako decko, by sa dalo povedať, že vaša materská reč bola väčšinu nemčina. No, taká polámaná už. Už polámaná. Polámaná. No, dobre. Lebo ja sme už nastúpili do školy, tak my sme len slovenské. Áno, jasné. Ale doma ako decko ste sa učili po
po nemecky. Tak, od rodičov. Áno, to len počúvať sa nás neučili. Áno, tak to len tým, že ste sa s nimi vyprávali, tak vás učili. No. Že oni vás učili všetko, aj na záchod chodiť umývať sa, to učia rodičia, deti, ne? Aj keď to není tak, že majú školu doma, alebo čo, ale tým, že teda ich cvičia tí deti. A víte, jak ten život bol v horách, ne? No, ja som sa ešte síce narodil v horách, ale to už ako len náhodu som sa narodil, to už bolo už niečo iného. No a potom ste začali kedy chodiť do školy? Ktoré roku? To bolo už potom 31. ne? Jak Frano Král, tá bola. Do tejto školy? My sme začali už neskôršie, lebo dokiaľ nebola táto škola a nebola škola. A kam chodili deti? Do Modry. Buď do Modry, do Slovenskej, alebo ešte vtedy vlastne chodil aj ten učiteľ nemecký učiť deti. Lebo nebola vtedy ešte povinná školská dochádzka. Ne. A to až keď bol slovenský štát, potom bola povinná. To bola nemecká škola. Ale to bola nemecká, ale v roku 1921, teda 2 roky pred vašim narodením, vyšiel zákon, že deti už od tej doby, od toho 21. roku, musia chodiť povinné do školy a do štátnej školy. Áno, takže potom už to nebolo tak, že učil tí nemecké deti nemecký učiteľ, ale už museli začať chodiť do školy normálne do tohoto. Takže tí, čo bývali nejako strašne daleko v horách, tak oni museli tí deti treba z niekomu dať cez týždeň, aby mohli chodiť do školy, lebo nebolo mysliteľné, aby každý deň chodili kus sveta. No preto sa vás pýtam, takže vy už ste vlastne zažili túto školu. Už ju postavili a vy ste tam začali ako decko chodiť. My sme začali chodiť. Už my sme neboli 6 ročné, ale už staršie. Čiže nešli ste od 6 rokov, ale... Áno, lebo sa čekala na tú školu. Aha, takže ste... Musela sa aj ona začala potom neskorej už. Takže vy ste potom vlastne chodili ako spolužáčky do školy. Áno. No dobré, a jak to tu vypadalo? Koľko tu bolo tried, alebo jak to bolo? To bola jednotriedka. Jednotriedka, že? A si pamätáte aj, že učiteľa? Jakého dobrého. A jak sa volal? Tam bola na tej škole ešte, na našej izbe tam, venku, Frano Král. Frano Král, ten spisovateľ, tak ten vás učil. Áno. A on bol dobrý učiteľ? Bol. A čo sa vám ľúbilo na ňom? On bol dobrý. Nerobil vám nervy? Ne, on bol taký úprimný. Potom tu bol aké nezrovnalosti, bo on sa tu potom stravoval u akej rúžekov. On bol slobodný, keď došiel. Áno. No a potom on tu len 1 rok učil. Áno. No a potom odišiel. A ešte si pamätáte aj na iných učiteľov? No na všetkých. No tak mi skúste povedať, že kto tu učil. Potom bola Ľudmila Čihalová. Tá učila tiež čo? 2 roky? Potom Edita Veršinská, Jozef Baďurík a Mária Horáková a potom došiel, už potom nastala nemecká škola. Ja už potom nastala nemecká, začala vlastne aj tá Anička Kšílová sem chodiť do nemeckej školy. Potom oni chodili, ak nastala nemecká škola, oni prešli sem do školy. Áno, to Anička tam vyprávala, takže vy máte veľmi dobrú pamäť, vám môžem povedať. Keď som bol, bodaj by ja mal takú, som o koľko rokov mladší a ja mám problém si spomenúť na mená, vy v takomto veku ešte ste schopná si všetkých tých ľudí pospomínať. Narodili ste sa už túto celý život, dovteda ešte ste tu vlastne prežili. Áno, celú tú školskú dochádzku, od narodenia až do teraz. Až sme vyšli ze školy. No, takže mali ste to skomplikované s tým, že ste chodili do slovenskej školy, ale potom v určitej dobe naraz nastalo to, že začala nemecká škola. Áno. A keď začala nemecká škola, koľko vy ste mali asi rokov? Alebo do ktorej ste chodili triedy? Sa do 8 ľudové boli, no. Ale tak vy ste chodili do 8, keď začala nemecká? No, už potom ja som už vychodila školu.
Ja, tak vy ste sa už do nemeckej školy nechodili. Ne. Preto mi Anička povedala, že ona keď sem začala chodiť, takže vy dve už ste boli mimo školy. Áno, že už ste tú školu vychodili. Áno. Teta Mici, vyprávali sme sa o tom, že jak ste sa narodili a jak už ste mali mladosť, jak ste chodili do školy a tak ďalej. No a teraz sme sa dostali až po obdobie, kedy ste už skončili základnú školu. Ale ešte sa vás opýtam k tomu prvému obdobiu, že keď ste boli takí mladí, tak jakú by ste mali zábavu, alebo čím ste sa vybavili, alebo čo bolo, aké hry ste sa hrávali, alebo čo ste robievali tak ako... No my moc ne, tam bola v dome robota, tam sa potom kravy pásli a doma sa pomáhalo a to už išlo tak. Áno, lenže aj tak, že ste nerobili od rána do noci a hento, tak ste predsa mali nejaké hry, čo treba ste sa hrávali. Anička mi spomínala napríklad, že oni si vysielali morzeovkou, že sa učili v škole povinné morzeovku a že sa s zastavkami takto cez lúku dohovárali, alebo čo ja viem čo. My sme tak nemali, tak to by sa tak väčšinou boli oddelené každá rodina. Takže vy ste sa ako mladí, trebárs, takí školáci ani moc nestretávali, lebo akurát v škole. Lebo to bolo tu a až potom my hore na Pánskom dome a tu tí rodiče nás nepustili takto preč, to sme museli byť doma takto, aby sme boli pod dozorem. Takže ste mali dosť takú tvrdú mladosť, ne? Moc sa nešpekulovalo. No dobré, a teraz keď ste skončili základnú školu, tak čo bolo potom ďalej? Ste išli niekde na strednú školu, alebo išli ste sa niečo učiť, alebo čo? Robiť. Otec nám zomrel, teď sme ešte boli školopovinní, ešte sme chodili do školy, on 38 zomrel, ne? No, čo potom? Potom som bola chvíľku senky som u učiteľky, ktorá ma učila u tej veršinskej, a potom ma otec zebrali, že seno robiť a to tak išlo. A čo ste tam robili u učiteľky? Tak som tam... Ako na posluhu, tak? Áno, tam pre mlieko, ona mala mamu starú 90 ročnú a tak chvíľu a došlo seno robené, to bolo v februári, som išla a už v júni som musela ísť otať preto, bo doma nemal do pomáhať, lebo som ako najstaršia skoro, ne? Musela pomáhať na role a seno robiť, tak som to skončila a už potom začala taký ináčí život, už potom do školky, ako chodiť a vyžínať a tak, život. Do školky, lesnej školky. Lesnej školky. Takže sa muselo doma, keď vám zomrel otec, bolo vás veľa detí, takže ste museli vlastne namiesto strednej školy ísť robiť, aby pomáhať. Pomáhať máme, lebo mama bola z 9 detí, čo brat sa narodil už po otcovej smrti už. A to víte, toho bolo dosť. Takže mali ste vlastne namiesto školy, vaša sestra asi obdobné, to tak bolo asi podobné, čo? No, však ona o rok ešte skorej vystúpila, lebo už bola trochu starša. Musela teda pomáhať máme tiež pre výchove aj toho najmladšieho brata, pre toho Alexandra. Áno, takže ste na tí dve najstaršie sa ulezlo to, že pomáhať. Deti vychovávať. Dobre. Ale dobre, aj tak ste mali 15 rokov, lebo čo ja viem koľko, než ste vyšli školu a sa vám chlapci nelúbili, lebo na zábavy chodiť, alebo čo ja viem, ktorého čerta. To sme málo užili. A kde bývali také zábavy? Bývali to tu vlastne vôbec niečo, že to bolo... Kedy bol pánsky dom, tam boli zábavy. Ja tak rovno u vás? No,
No vím, to ako... boli susedy. No to je jedno, ale tam presne u vás. Áno, áno. Lebo vím, že napríklad aj na hutách boli, napríklad aj kolkáren tam bola, áno. Aj tam na Panskom dome bola také jednoduché, kedy my sme na zabavie tam nechodili a tak sme niekedy išli na Panský dom, keď boli hody. Otec išiel volať, tam sa hrálo, pravda, cigány a to. No tak sme to počúvali tiež. Tak prešlo to tak, no. Takže vy ste ani nemali možnosť. Moc mladí, žiadne dobre. A dobre, ale tak, čo sa týka treba z chlapcov, áno, vy ste sa mali možnosť nejak kamarádiť, alebo s nejakého frajera si treba znáť, lebo čo ja vím čo. Ne. Lebo tam v tom vašom okolí, jedine tam z toho Pánskeho domu, keď ste tam furt museli byť zavretá, ne? Ne, no tak, potom jak sme chodili nakupovať a takto áno, alebo do kostola sa ešte chodilo, ale takto. To je velice málo možností. No. Takže ste dostali... Boli sme takí skromní, no. Skromní, dostali ste vlastne pri deťoch. No, potom... Pri tých menších. V dome, no. Vtedy žila aj babka naša, otcova, mama aj otec, a tak sú tu pochovaní hore a tak všelijak. No a dobre, a teraz jak vlastne ste potom ďalej fungovali, že to ste celý život tam, dokedy ste vy tam takto opatrovali tie deti, alebo čo ja viem čo, do koľkých rokov? No tak to človek bol doma, ja som pravda ostala slobodná tiež, ne? Ona sa vydala, aj tá druhá sestra sa vydala, tak oni potom vypadli a ja som bola slobodná, ja som ostala ako v dome pri mame stále. Takže až do... celý život vlastne. Až do Skonana, áno. No prečo ste sa nevydali? Nebol záujem. Jaký záujem? Vy ste nemali záujem, alebo o vás nebol záujem? No ja som nemala záujem. Ja som mala robotu, nabavila robota, na toto nebavila. Takže vlastne... A som tak ostala ja republika slobodná. No a čo však? No, akože to není povinnosť sa vydávať. Ja som sa pýtal na túto záležitosť z niečoho z iného dôvodu, lebo možná, že keby vám nebol zomrel otec, možná, že keby ste neboli bývali na Pánskom dome, ale niekde, ja neviem, v Modre, áno, tak by ste boli vácej medzi ľuďmi, boli by ste chodili aj na zábavy, boli by ste možná, že sa vydali, možno, že by ste mali teraz 10 detí a vnúčené za pravnúčené, to nikto nemôže vedieť. No ale ja sa práve pýtam na tie okolnosti, že toho života, tam, vtedajšieho toho... No, vtedajšieho. A dobre, to ste boli vy. Vám zomrel otec, takže vy ste sa museli starať aj so sestrou o rodinu. No. Ale boli tam aj druhí ľudia. Ako chodili z tých vašich, treba z rovesníkov, jak tí chodili treba na strednú školu, alebo išli niekde študovať, alebo učiť sa, alebo ako? To tam podobné bolo, jak aj u nás. Nebolo to tá doprava, nebolo žiadne autobusy a peši chody, to bolo zle. Kedy mali potom bicykle, však aj sestra to chodila tiež každý deň do Modry pešo. Každý deň. No aj oni susedy Kerny, tiež ten jeden syn išiel potom do Mešťanky aj z Pánskeho domu, tiež potom vyšli tiež peši a na bicykli a ale väčšina zostali chlapci, akože robili v horách, ne? No, s tatkovcami a devčatá pomáhali doma, ne? No, a boli slúžiť, niekedy išli aj slúžiť. Aha. Tak to ako do Bratislavy, alebo tak aj do Maďarska, to Vytlšvantneri, aj Grauzová, Matilda a tak podobne. Všetko, jak sa kde dostal, no, tak sa trápili, no. No a keď by som sa vás opýtal takúto otázku, že jak vy ste spokojná so svojím životom, celým životom?
jak sa vám ľúbilo na svete? Treba, ja neviem, to už vypráva, keby ste boli v trúhle, ale rozumiete, čo sa vás chcem opýtať. Že, či nebanujete za niečím, alebo ja neviem čo, že teda, jak sa vám ľúbil váš život? No, čo ľúbiť. Keby bol býval lepší, bývalo lepšie, a keď nebolo možné, tak sa muselo prispôsobiť tak, kam môžete ísť bývať, keď máte rodičov tam a musel človek byť tam pri mame. No, to ja chápem, ale či sa vám to zdá byť ako, že ste boli od života o niečo ukrátená, alebo... Uspokojila som sa, ja som chlapec nebol a ja som na besedu nemusel chodiť. A na zábavy som tiež nebola bláznivá, nič, ja som rada robila. Aj keď som aj u lesu robila, aj sestra bola tam veľmi v školke a tá chodila na tí schody. Ja som vždycky ostala ve školke robiť. Ako vidíte, ja budem radšej robiť. Takže vy ste podľa vás dobrý život, lebo ste mali dosť roboty. No, bavila robota. Mohli ste furt robiť, jak otrok. No, a tým pádom vám bolo dobre. Ten život utekal. A v horách som drevo rezala s bratom. Vy ste robili v horách? No, rezala dvojmužnú. Áno. S tým slánskym, jak sa to hovorilo. Áno, normálne s dúfatkou. No, tak to došlo ešte neskorej potom, tí dvojmužné, ne? No tak. No a... Pálala, skladala, a čo? A tuto bolo prevažná väčšina, ešte tu nebolo toľko chát za tých vašich mladých rokov, jak je tu teraz, že to ako sa bere to boli toto... pár chaty. No, to sa to teraz bere ako, že chatová oblasť je toto, rekreačná oblasť. Tak to je. Áno, teraz, ale za tej vašej mladosti, jak to bolo? No, to boli pár chaty. Tá bola tá nemecká hore. A tá zhorela? Tá zhorela, to potom preberali, jak to ide, raz to bolo v tých rukách, raz tých. No potom pánský dom bol ako horárna, a tuto Zochová chata, tá sa začala stavať, to bolo tuším 30, 31, no potom teda tu už potom bolo ako... Takže tu boli väčšinu drevorubači, alebo teda takí lesní ľudia, bych povedal, a nemecké národnosti. Áno. No potom aj tu ve škole, tu tiež to bola taká, to bola tá škola, bola kedy ešte predtým za maďarskej, ešte aj, myslím, že bola aj maďarská škola. Tuto? Tu, áno. No, vtedy to bol úradný jazyk, vidíte, takže všetci chodili. Ja som takto filmoval s takú babičku Šimončíkovú, Pudmerist, tá bola 95-ročná, tá tiež sa učila teda po maďarsky. No. Ona ešte si pamätala ten očenáš, ak sa modlili a toto všetky veci si pamätala. No ale to bolo tiež s letým rodičom, to museli niekoho najať a to museli byť ubytované. Bolo to zle, tak toto potom aj tá maďarská škola zrušila. No však určite. No to nevychádzalo, tí deti toľko neboli a... Tak. A jaký máte ešte takých rovesníkov tuto vašich žijúcich tuto v tomto okolí, že čo ste mali kamarádov, kamarátky alebo spolužiakov? Kto je tu ešte z tých starších ľudí? Už je tu, rovesníci sú tu už málo. No, sestru máte teda samozrejme, ale to je sestra, aj keď je rovesnička, ale... No, na pánskom dome ešte je tam Vicokern, teda túto Kerny ešte, čo Janči, ten tiež není nikto, Karol Švantner, ten tiež zomrel, tiež... A tu ešte, že v škole nejakí ľudia ešte bývajú, to sú? Tam býva, on bol tiež Ašen Švantner, jeho otec bol tiež drevo na oko nevidel, mal sklené drevo rezal a keď bol už na dochodku,
krávu vodil, takto pása. Tak boli tam, no. No a z tých horských ľudí tam, čo ja viem, na túto stranu, na Červený kamen, alebo na Cajlu, lebo tak ste koho poznali? Keď ste treba Aničku ste poznali len preto, že chodila sem do školy? No, tam aj oni, aj Grofovci chodili sem do školy. Áno, Grofikovci, no. No, čo Franz Grof bol, Johan. On zomrel tu, či tento rok, tuším, v Lani tu už je ako nový rok. Ten, čo umrel tam v Nemecku, boli aj na pohrebe, na ten pohrebe. Tak sme aj Gážia, tam Grofovci bývajú na Čenelovej lúke, neviem, čo to poznáte. Áno. No, tam predtým bol tam Gáži, voľaký horár. Áno. No, tí tiež chodili. Tá z tej Pilánskej doliny, vy ste poznali aj mojich predkov, treba akože... Čo, v Pilánskej doline, sa to tam býval? Tam bývali Kerny a Švantnery. V Pilánskej doline. To je Pilánska dolina? No, v Pilánskej doline, lebo to je Pilánska dolina. No to víme, čo je. Do Kobilého, jak sa ide, na Bielú skalu. No. A potom tá druhá dolina, to bolo zase, jak sa ide jak je Horná Pila, áno, jak sa ide na Vyvíračku, na Papierničku. No, takto ako poznáme tam. No. Tú oblasť tam. No, tam býval ten Johan Lindner. Áno. Aj Pepi Lindner. Tam oni sa potom odsehovali. Tiež on býval v Sorošnice a ten Johan tiež teda ten sa obesil, pravda. Tebo to aj poznali snad? Ja ich poznám už len tuto z fotek. Z papierov, no. Áno. No. A ona ešte žije, tá Lindnerka. Vôde na Pilách. Môže byť. Áno. No a títo Kerny, čo tam tuto u vás bývali na Pánskom dome, oni boli nejako spriaznení rodine aj s tými Pilanskými? Tak oni asi áno, len tak te sa len tak nejak príležitostne buď na omčuk, alebo hody, keď boli len víte takto, tak každý tú robotu má, ale už tak výročné, už keď tá hodová zábava bola, alebo omča, tak už potom dochádzali aj z kuchynských sem, tak aj z Cajláckých, tí ľudia podochádzali, aj voľaký Lindner Vinco, bol ešte v Cajláckých, ten tiež tam mal deti, mal žena mu umrla, jedna, druhá, tretia. No, nepoznali ste ho, áno? Ne. Lindnerovcov poznám z tých Pilanských, ale ono to je tak, že všetci títo takí horskí ľudia, oni sa medzi sebou brali. Áno. Takže to sú všetko, s každým je nejaká rodina. No. Nejaká rodina. No, lebo môj prapradedo mal za ženu tiež Jurišovu. Áno? Áno. Som sa vás pýtal, či ste poznali tú aféru, to tam sa muselo asi rozlesť v tých časoch. Áno, o tom, to nebol Švantner, a Ašengy Švantnerom bol. No áno, oni sú Švantneri a Švantneri a Ajge Švantneri. No, aj pesinku na cinteri. Tam sú všelijaké tí Švantneri. Áno, aj tuto sú. No a čo to, jak bolo, oni kde bývali? No tých Švantnerovci, čo sme hovorili oni. Čo to zabili? Čo to zabili, no. Oni kde bývali? Ja vám neviem povedať, to naši vypravali a on ten Benos, tú Švantnerku pachtovali. Áno. No a oni ho tohoto Švantnera zlikvidovali. No, zabili. Obesili, áno. A išli to chceli to nahrať tak, že to on sám sa obesil. To asi. A potom to akože prepuklo.
Ale až po koľko? Po 8 rokoch. No, po dlhej dobe. No, po 8 rokoch a to zradil Soldan. On tu bol na nemeckej chate a pri ohni. A tež bola dlhá doba potom, ne? 8 rokov, tak dosť asi toho nazdal, ne? Bola, čo sa asi debatovala a ono sa to udalo a bolo to platné. A bol z toho súd a on potom ten súd, pravda, ona bola tiež zavretá, jak bola v cele, tam dceru, alebo toto mala, a jak bola za ňu na návšteve, tak a došla domu, už mala správu, že je už ženený. Ona sa obesila na kľúčke. Áno. No, táto... Áno, Švantnerka. Tá Švantnerka. No. Všelijaké one aféry boli. No, no.